Britney bola doslova internet pred internetom. Pred TikTokom, pred virtuálnymi influencermi, ešte dávno pred Stan Cloud existovala one and only Britney Spears. A úprimne, internet celebrity culture by bez nej možno nevyzeralo tak, ako teraz vyzerá. Ak ešte nemáš follow na týchto mojich sociálnych sieťach, tak prosím, utekaj dať. Taktiež budem veľmi vďačná za like, za zdieľanie a komentár. Ak nevieš čo napísať, kľudne odpovedz na popisok. Ja budem nesmierne vďačná a užívaj ďalej videjko. Britney sa preslavila koncom 90. rokov jej pesničkou Baby One More Time. Mala len 16, to je tak, ako mám teraz ja, a poznal ju celý internet. Klip so školskou uniformou sa stal ako jeden z najikonickejších klipov celej pop kultúry. A prakticky cez jednu noc sa s nej stala obrovská popová ikona. A potom prišiel ďalší hit. Oops, I did it again. A Britney, tá bola všade. Televízia, časopisy, internet, doslova každý vedel, kto je. Ale problém bol, že ľudia nezačali sledovať len jej hudbu. Začali sledovať úplne všetko. Paparazzi ju prenosledovali non-stop. Každý outfit, každý vzťah, každá chybička bola okamžite na titulku. A dnes veľa ľudí hovorí, že celebrity culture v 2000s bola extrémne toxic. A Britney bola bohužiaľ jeden z najväčších príkladov. V roku 2007 prišiel moment, ktorý pozná skoro celý svet. Britney si oholila hlavu. Média z toho spravili obrovský chaos. Ale dnes sa ľudia pozerajú na toto obdobie úplne inak. Nie ako drámu, ale obdobie, kedy bola v tom najhoršom psychickom stave. Potom prišiel conservatorship. Právna kontrola nad jej životom a financiami, ktorá trvala viac než 13 rokov. Fanúšikovia spustili hnutie #FreeBritney. A internet začal riešiť, koľko kontroly celebrity strácajú nad ich vlastným životom. V roku 2021 bol conservatorship oficiálne ukončený. A celý prípad otvoril obrovskú diskusiu o sláve, médiách a o psychickom zdraví celebrít. Britney Spears teda neovplyvnila len hudbu. Zmenila spôsob, akým internet sleduje celebrity. A tak